Už v prvú jarnú nedeľu 20. marca si vás Slovenský komorný orchester dovoluje pozvať na svoj koncert cyklu Hudba v chrámoch. Spolu so speváckym zborom Lúčnica, členmi Slovenského filharmonického zboru a piatimi solistami pod dirigentskou taktovkou Evalda Danela zaznejú diela Žila Mastného, Johana Sebastiana Bacha, Vladimíra Godára či Mikuláša Šnédra Trnavského. Pozývame všetkých milovníkov chrámovej hudby na tento koncert. Hneď nasledujúci týždeň, 22. marca, odcestuje Slovenský komorný orchester na svoj trojdňový zájazd po Slovensku. S mierne jarným programom uvedie diela Antonia Vivaldiho, Astora Piazzollu či Jozefa Suka na Nitrianskej hudobnej jari, Banskobystrickej hudobnej jari a na zámku vo Zvolene. Srdečne všetkých pozývame.